povedať, toto je video z Minecraftu, iba také kratulinké, chcem vám povedať, že za žiadnych okolností nehrajte na jednom serveri, ktorý vám poviem, nerozumiem vám, ale neradím vám tam hrať. Je to tento server, like mine, tam vôbec nechoďte hrať, lebo tam sú úplný, jak to vám povedať, neviem, proste sú tam dementní admini, úplne blbí hráči, úplne samé deti, ktoré vám budú nadávať, proste blbci. Je tam jeden hráč, ktorý sa volá 4 Team 1, 4 Team 1 a proste dosť ma nastal tým, že mal ešte, to bola stará mapa na serveri, tak mal farmu. A ja som stále chodil do jeho farmy iba k zvieratkám a robiť tam proste blbiny. A jak som išiel z tých zvierat, od tých zvieratiek, tak som sa išiel pozrieť na farmu, ktorú tam mal už normálnu farmu za domom a tá farma bola zničená. A ja som mu to chcel oznámiť a on mi vynadal a povedal, že som mu to ukradol ja. Ale ako ste mohli vidieť, tak inventár som mal, aha nie. No inventár som mal prázdny, ale ešte na starom kanále. Ale tam to asi nie je to video, ale proste som mal inventár prázdny, nič som tam nemal a on mi proste ešte nadávať do mňa, že som píča, buzerant a kokot, že proste, že som mu to vykradol. Dosť ma to nasralo. A strašne dosť. Tak proste na tento server nechoďte. Vôbec. Je tam majiteľ, ktorý je úplný dement. Ale úplný debil. Je tam potom nejaký admini. Jeden admin. A nie, tam to nie je veľmi asi v pohode, ale je to celkom taký dobrák, je to robivek, je to tiež taký, nie až moc taký namyslený a také, ale ten Xing, alebo Xin G skôršie, to je to úplný debil. Potom majiteľ, sakra neviem, je to úplný debil, už maximálny debil. A teraz mi tam dali ban za nadávky. A to ešte sa ani raz nestalo, si všimnite, počkajte. Vidíte? A proste nadával tam skoro každý a mne dali ban práve mne, chápete. Dobre, takže ja sa s vami lúčim. Toto bolo iba video, aby som informoval o tom, že nechoďte za žiadnych okolností na tento server, lebo si tam vôbec neužijete, každý vám tam bude proste grifovať, všetko kradnúť a proste admini vás tam budú proste užívať si svoje schopnosti, svoje práva. No takže sa majte a web a IP serveru vám do popisku nedám, dám vám iba web. IP vám nedám, lebo je to úplný debilný server. Dosť ma nasrali títo tam server, takže sa za mňa lúčim a majte sa a ja tešte sa na ďalšie videá z nového počítača. Čaute.